Historickú železničnú stanicu v Trenčianskych Tepliciach čaká rekonštrukcia. Nadšenci obnovia pôvodný interiér, dobovú váhu aj výdaj lístkov. Stanica bude od mája do septembra ožívať jazdami historických električiek. Železnice plánujú nákup rýchlych elektrických vlakov. Spoja Košice, Trenčín a Bratislavu s Viedňou. V súpravách bude bistro, Wi-Fi, priestory pre bicykle aj imobilných. Rýchlosť dosiahne 200 km za hodinu. Financie pôjdu z eurofondov. Od 1. apríla platí na Slovensku transakčná daň. Podnikatelia zaplatia 0,4% z elektronických transakcií a 0,8% za výbery hotovosti. Povinný je jeden nahlásený účet, môže byť aj osobný, nie nevyhnutne podnikateľský.